Mimochodom, viete, že prvý slovenský výrobok zaregistrovaný Európskou komisiou bol práve skalický trdelník? Ak prídete do Skalice, okrem množstva historických pamiatok musíte ochutnať ešte dve skalické veci. Kvalitné vínko a tradičný skalický trdelník. Tak poďme na to. Trdelník je totiž taká malá, sladká rotunda. Tradičný spôsob výroby, podotýkam tradičný spôsob výroby trdelníka, spočíva v namotaní vykysnutého jemného cesta na trdlo. Skaličania sú v tom naozaj veľkí majstri. Namotané cesto treba potrieť rozšľahanými bielkami a posypať sekanými vlašskými orechmi, mandlami alebo marhulovými jadrami. Prípadne to všetko môžete pomiešať a dať to tam rovno. Trdelník sa má piecť sálavým teplom do zlatista a keď je hotový, posype sa ešte mletým cukrom zmiešaným s vanilkovým cukrom. Vznikne tak jemné pečivo v tvare dutého valca. Originálne trdelníky môžu byť upečené len na pahrebe alebo pri sálavom teple a posypané len orechmi, len mandlami alebo posekanými jadrami marhuľ. Vínko, vínko, vínko červené. Jaj, ten burčiačik chutný je inak veľmi dobrý, tento vydarený. Všimli ste si, aká je po Vinohradoch pohoda? Áno. Nič sa tu nedeje. Ticho, prosím. Dosť bolo pohody, teraz pekne zásteru, Aha. putňu a poďme pracovať. Ako to bude až potom toto? Burčiak bude až potom, až sa vinohrady pooberajú. Aha. Takže to je moje. No dobre. Takže najprv robota a potom burčák. Tak poďme na to. Ochutnávať burčiačik v krásne jesenné popoludnie. To je síce fajn, ale predtým, než je burčiak, treba to hrozno pozberať. Tu už boli. A my ideme pozrieť Ruland Šedý. Ten je trošku tak povyše. Dobrý deň. Našli sme ho. Ruland Šedý. Tak to vyzerá. Krásne. Ticho, tu zreje hrozno. Tak Ruland máme. Putňu máme, do čoho je zbierať. Tak poďme na to. No. A však... No tak nie len o robote to tu bude, musíme si k tomu aj troška burčiaku dať. A to je pravda, že pred chvíľou ste mi to zobrali, že aby som išiel pracovať, je pravda, že už som asi 5 strapcov pozbieral. Tak. No, tak, ale Vinobranie je vždycky slávnosť všetkých vinohradníkov, pretože celý rok sa o to staráte a čakáte, čo tá príroda a Pán Boh spraví, či vlastne vôbec niečo dopestujete alebo nedopestujete. A keď dopestujete, tak si musíte zavolať na to tých najlepších kamarádov, tých najlepších rodinných príslušníkov a so všetkými to osláviť, že tá úroda sa tu našla, že tá úroda tu je, dočkala toho pravého času a pooberať. Keby prišli náhodou ľudia zo Slovenska, že sa chcú prísť pozrieť na oberačku, je možné sa zapojiť do toho? Zapojíte ľudí? Samozrejme, radi by sme ich tu privítali, radi by sme im ukázali, ako sa to robí a určite by to zvládli a myslím si, že by si urobili veľmi pekný výlet do Skalice s tým, že by videli okrem tej krásnej histórie a toho všetkého, čo Skalica ponúka, aj troška tej roboty a možno by si potom aj viacej toho vína vážili, keby sa podielali na tej jeho príprave. Ale ďalší symbol Záhoria, hlávková kapusta, z ktorej bude kyslá kapusta, teda aby som bol tu v Skalici spisovný, skôr kyselé zelé. Koľko to tak trvá, než je z tej hlávkovej kapusty potom kyslá kapusta? No, podľa teploty, kde to je uskladnené, ale obyčajne okolo tých 3 týždňov už by mala byť ochutnaniu, teda použitiu. No. Na čo je dobrá? No, dobrá je k pečenému mesu, nejaké knedlíčky a tak, a prípadne pečená husacina alebo kačacina, čo si kto vyberie. Tak tu sa skrýva ten zimný zdroj vitamínu C? Tak. Vraj je to bohaté na vitamín C, hej? Áno. Dobre, poďme na to. Kyselé zelé, alebo kyslá kapusta. Kyslá kapusta je pribrať kyslé bližšie. Veľmi dobré. 20 milióny a je to preč, kameraman. Teraz taká raritka. Čakali by ste na Záhorí v Skalici prístav? Skalica ho veru má. Je súčasťou Baťovho kanála, ktorý vykopali v 30. rokoch 20. storočia a my sa ideme povoziť.
Na plavbu po Baťovom kanáli som si zobral pomocničku, Martinku. Vítajte. Martinka je tu v podstate každý deň. Aká je vlastne história tohto kanála? Baťov kanál je vodná cesta, ktorá vznikla v 30. rokoch. Vznikla ako zálohový kanál, neskôr však Tomáš Baťa dostal nápad a vodnú cestu začal využívať na prepravu hnedého uhlia lignitu, ktorý ťažil v nedalekých Ratiškoviciach. Plánovalo sa aj kedysi dávno, že sa tu raz budú takto ľudia člnkovať? Predpokladám, že asi nie. Predpokladám, že vtedy sa tá cesta využívala a skutočne plánovalo sa len prevážanie toho hnedého uhlia. Tak čo sa tu dá zažiť dnes? Dnes, tak ako ideme my, tak môžu ísť aj naši návštevníci, klienti, turisti. Môžu sa viesť vlastne po Baťovom kanáli, ktorý vedie od Skalice až po Trochovice, čo je 56 km. Čiže môžu si zapožičať motorové člny a sami si môžu takýmto spôsobom celý tento čln vlastne riadiť. Keby som si chcel vymyslieť taký výlet, že si naplánujem s priateľmi, s kamarátmi výlet na pár dní a chceli by sme tu povedzme prenocovať na tom kanáli, je možné aj takéto? Určite áno, je to možné práve na lodiach nazývaných houseboaty. Sú to vlastne obytné lode pre 6 až 12 osôb, s tým, že majú celkové zázemie aj vybavenie na viacdenné plavby. Môžu na nich ľudia aj prespať. Môžu ísť aj deti? Určite áno. Bez problémov. Sú vítané. Vychrve vlasek. Dobrý den, dámy a pánové. Automaticky ide po lane, hej? No. Ženská práca toto. Môjmu Zlatku na pamiatku, ty prestaň piť a začni milovať. No, a sme na jarmoku. A však jarmok patrí k Záhoriu presne tak ako kyslá kapusta, teda zelé, alebo dobré vínko, no a ako Záhoráci. Malinku, niečo pre princeznu máte? Ja už nemôžem také, viete, také ne... Ďakujem pekne, zlatá. Pre záhorskú oblasť boli vždy špecifické trhy a jarmoky. Na nich ľudia predávali to, čo vyrobili alebo dopestovali. No, na jarmoku zoženiete všetko. Topánočky, sladké, slané, kysevé, všetko. Na burčiak nesmie chýbať skalicky. Nech sa páči. Dobrý deň. Máte dobrý zastabilizovaný? Samozrejme. Áno. A ten tramín nemáte? Tramín. Nie, ten nemáte vy. A vy viete, ktorý je ten tramín? Prečo by som nevedel? Viete, hej? Že to je ten, že čo sa ho chytíte a potom musíte tram držať, hej? Tak to nie. Taký nemáte vy, hej? Medovina je tiež veľmi tradičná vec, ale doba marketing si žiada zmeny, takže čertovská pálenka, prvá pomoc, to je typické Slovensko. Keby som sa spýtal, všade je to isté? Tá istá medovina, hej? Tak môžem ochutnať. Je to teplúčke. Áno, obal sa mení, ale chuť je stále tá istá, tradičná. Ak ste si mysleli, že na Záhorí žijú len Záhoráci, ono to tak už celkom nie je, lebo aj Záhorie začína byť svetové. No aký by to bol jarmok na Záhorí, keby sme to celé nezakončili cigánskou. Ďakujem pekne. Dobrú chuť. Úcta Slovákov k sedembolestnej panne Márii sa začala prijatím kresťanstva od vierozvescov Cyrila a Metoda. Ľud jej k úcte začal stavať chrámy, baziliky, kaplnky. Jedna z tých najkrajších je zároveň aj najznámejším pútnickým miestom. Bazilika